Keď sa dnes povie detox, veľa ľudí si predstaví trojdňovú šťavovú kúru alebo zázračný prípravok, ktorý má vyčistiť celý organizmus. Takto o Humak Native nehovoríme. Pri huminových kyselinách poznáme konkrétnu fyzikálnu vlastnosť a vieme aj to, kde sa uplatňuje, a to v tráviacom trakte. Nechcem jednoducho vysvetliť 3 veci. Čo huminové kyseliny reálne robia, čo od nich nemožno očakávať a podľa čoho môžeme posúdiť kvalitu produktu. Huminové kyseliny majú zložitú molekulovú štruktúru, na ktorej sa nachádza takmer nekonečné množstvo väzbových miest. V tráviacom trakte dokážu fyzikálne viazať vybrané nežiaduce látky. Patria medzi ne toxíny a zlúčeniny ťažkých kovov. Naviazaná látka zostáva súčasťou vzniknutého komplexu, ktorý následne prirodzenou cestou odchádza z tráviaceho traktu. Tu je však dôležité zostať presný. Neznamená to, že jedna kapsula vyťahne z celého tela všetko, čo sa v ňom za roky nahromadilo. Nehovoríme ani o liečbe ochorení. Hovoríme o väzbovej vlastnosti huminových kyselín a o ich pôsobení v prostredí. Práve toto oddeluje reálny mechanizmus od prehnaného marketingového sľubu. Zdrojom huminových látok v našom produkte je leonardit. Ide o prírodnú organickú minerálnu surovinu. Samotný prírodný pôvod však nestačí. To, že niečo pochádza z prírody, ešte neznamená, že je to pripravené na použitie vo výživovom doplnku. Rozhodujúce je spracovanie. Pri našej technológii hovoríme o aktivácii. Počas nej upravujeme vlastnosti huminových látok tak, aby sa sprístupnili ich väzbové miesta. Potom nasleduje kontrola čistoty a zloženia. Sledujú sa aj mikrobiologické parametre a prítomnosť nežiaducich kontaminantov. Preto nie je správne povedať, že Humak Native je iba pomletý leonardit vložený do kapsuly. Medzi prírodnou surovinou a hotovým výrobkom je zložitý technologický a kontrolný proces. Ľudia sa nás často pýtajú jednu veľmi dobrú otázku. Ak huminové kyseliny viažu, nevezmú z organizmu aj potrebné minerály alebo lieky? Huminové kyseliny neviažu každú látku rovnako. K rôznym prvkom majú rozdielnu afinitu, teda rozdielnu silu väzby. Pri viacerých toxických kovoch je táto väzba silnejšia. Pri niektorých prvkov, ktoré organizmus potrebuje, je slabšia. Netreba si ich preto predstavovať ako špongiu, ktorá bez rozdielu nasaje všetko vo svojom okolí, ale je to ionomenič. Pri liekoch sme však opatrní. Hoci nemáme preukázané nevhodné interakcie, odporúčame dodržať jednoduché preventívne pravidlo. Najskôr užite liek a Humak Native až s 3-hodinovým odstupom. Ak užívate lieky pravidelne alebo riešite konkrétny zdravotný stav, poradte sa so svojím lekárom alebo lekárnikom. Výživový doplnok nemá nahrádzať predpísanú liečbu. Ako teda spoznáte kvalitný produkt s huminovými kyselinami? Nestačí sa pozrieť iba na veľké percento uvedené na etikete. Pýtajte sa, odkiaľ pochádza vstupná surovina. Aký je skutočný obsah huminových kyselín, či boli huminové látky aktivované, ako výrobca kontroluje čistotu a či vie svoje tvrdenia podložiť laboratórnymi výsledkami. Pri Humak Native je v sušine stanovený obsah huminových kyselín 71,86%. Kontrolujeme mikrobiologické parametre a obsah nežiaducich kontaminantov. Analyzujeme tiež prítomné mikro, makro a stopové prvky. Produkt vychádza z viac ako 20-ročného vývoja a aplikovaného výskumu. Pre mňa je dôležité, aby zákazník nedostal iba pekný sľub. Mal by dostať aj jasnú odpoveď na to, čo produkt obsahuje, ako výrobca kontroluje jeho kvalitu. Humak Native zároveň nie je stimulant. Nemusíte preto po hodine pocítiť nával energie. Jeho hlavný opisovaný mechanizmus prebieha v tráviacom trakte. Subjektívna skúsenosť môže byť u každého človeka odlišná, preto neodporúčame hodnotiť produkt podľa jednej kapsuly. Rovnako nesľubujeme zázračný výsledok za jeden víkend. Dôležitý je postupný začiatok a pravidelnosť. Kapsuly je potrebné zapiť dostatočným množstvom vody a dodržiavať odporúčané dávkovanie.
Základný humak natív prirodzene obsahuje aj železo. Denná dávka 4 kapsúl obsahuje 5,24 mg železa. To predstavuje 37,4 % referenčnej dennej výživovej hodnoty. Železo prispieva k správnemu fungovaniu imunitného systému a k látkovej výmene dôležitej pre tvorbu energie. Prispieva tiež k správnej tvorbe červených krviniek a hemoglobínu a k správnemu prenosu kyslíka v tele. Prečo odporúčame trojmesačnú kúru? Humínové kyseliny nie sú doplnok, ktorého účinok pocítite po jednej kapsule. Ich pôsobenie je postupné a u každého človeka sa môže prejaviť individuálne. Preto ich neodporúčame hodnotiť po niekoľkých dňoch. Na základe našich skúseností odporúčame 90 dní pravidelného užívania, aby mal organizmus dostatočný čas na ich pôsobenie aj hĺbkovú detoxikáciu organizmu. To je výber toxínov z kostí a zo svalov. Namerané hodnoty ťažkých kovov v krvi po 90 dňoch vykázali pokles o 50%. Trojmesačná kúra obsahuje 3 balenia po 120 kapsúl spolu 360 kapsúl. Pri dávke 4 kapsúl denne vystačí presne na 90 dní. Takýto trojmesačný cyklus odporúčame absolvovať 2-krát ročne. Ak chcete v užívaní pokračovať aj medzi jednotlivými cyklami, môžete prejsť na polovičné udržiavacie dávkovanie 2 kapsuly denne. Aj toto množstvo je v rámci odporúčaného denného dávkovania. Ak hľadáte jednorázový zázračný detox, takýto sľub vám nedáme. Humak natív je určený na pravidelné a dlhodobejšie užívanie. Práve preto odporúčame trojmesačnú kúru 2-krát ročne a medzi jednotlivými cyklami možnosť pokračovať v udržiavacej dávke.